Prišli sme zistiť, čo robia naši dobrovoľníci v Rusku. Trains departing in 5 minutes. Please check you have your tickets and take your seats. Уважаемые пассажиры, посадка окончена. Поезд отправляется. Нижний Новгород. Na sekundu presne príchod vlaku. Широкой, на стрелке далекой, гудками кого-то зовет пароход. Под городом горьким, где ясные зорки, в рабочем поселке подруга живет. Под городом горьким, где ясные зорки, в рабочем поселке подруга живет. Vítajte vo večernom Nižnom Novgorode. Вот эта песня гимн нашего города. Заметет на опустевшем пляже, а медленно проплывет. Zdravstvujte. Volám sa Miroslava Džundová, pochádzam z Bardejova a rozhodla som sa byť dobrovoľníkom v Rusku. Konkrétne som v Nižnom Novgorode, mesto je super a pracujem v škole, v detskom sade a tiež sa mi to veľmi páči. Paká. Zdravstvujte. Moje meno je Diana Maťugová, som zo Štefanova nad Oravou, čiže z krásnej Oravy. A momentálne som na EVS v Rusku, čím sa plní môj veľký životný sen. A zatiaľ prišli sme iba prednedávnom, takže zatiaľ ešte nevieme opísať že každodenný život a krásy Nižného Novgorodu. Zatiaľ môžeme povedať, že pracujeme v špeciálnej škole číslo 365 s detičkami, ktoré majú rôzne ochorenia, či už mentálne alebo rôzne fyzické. A v podstate pracovali sme zatiaľ 2 dní iba, ale už teraz nám to dalo veľmi veľa. Prišli sme sa pozrieť na byt, kde bývajú dobrovoľníci. Momentálne je tu Diego z Portugalska,
ktorý vybral si takú najväčšiu izbu, má tu fotky z projektu, ale aj svoje fotky z detstva. Nedávno tu ešte bývali dobrovoľníčky z Talianska a z Poľska. Momentálne tu býva ale sám, ale čaká na ďalších dobrovoľníkov. Majú spoločnú kuchynku, kde sa stretávajú. Byt je pekný, na takom tradičnom sídlisku v Nižnom Novgorode. Pekné drevené dvere, tu sú aj drevený nábytok. Dobrovoľníci to tu majú pekne udržiavané a čisté. Hello everybody, my name is Irina. I'm project coordinator in Sfera Movement and we are now in the office of Sfera Movement in Nizhny Novgorod in Russia. We are dealing with international volunteering projects and we are a partner organization for Mladi Info Slovensko in Bratislava. So we started to cooperate around 4 years ago when Andrei started this organization, and we are very happy for this cooperation because we have hosted really nice volunteers from Slovakia here in Nizhny and in Petrozavodsk. We have hosted also short-term group in Smolensk. And now we have youth worker mobility when Mladi Info can see how our projects are working in life. All in all, we are dealing with short-term projects such as work camps, but our main field is also EVS, and we are hosting here in Russia around 20-25 people per year, and we are sending around 60-70 people abroad for EVS also every year. So everybody is welcome to come here to see our projects and to join them. Altogether, we have hosted around 150 volunteers in Russia, and we have sent more than 200. So. Irina, good that it doesn't work the first time, because now it's even better. Okay. Tak keď prídeš do Ruska, tak tu nerozumejú po anglicky a keď začneš rozprávať po slovensky, tak ti aj tak nerozumejú a to sme ako Slovania. A ona, to neznám. Na tomto projekte sú dobrovoľníci v zariadení, kde pracujú s klientami, ktorí majú aj rôzne mentálne problémy, a je to jeden z najlepšie organizovaných EVS projektov, aké som kedy videl. I really like EVS in Russia because it gives me an opportunity to get a good experience and new interesting work, and I also had opportunity to learn new language, Russian, which I really wanted to learn before, and I'm really happy to do EVS. It's great. It is very nice, and I have more experience. People who want coming to Russia, the program EVS is the best form to come here, meet new people, and learn beautiful Russian language. Под городом горьким, где ясные зорьки, в рабочем поселке под